Fico. Daj mi pohár a budeš mít. Nemáš pohár, nemáš. Ty gón! On mě skoro otyčkoval. Ty! A to bude dobrý záber, more. Bude. Ty gón, je mu špatne, Fico viem. Nech ho, nech sa vydýcha. Ty, co mu robíš? Čak ale dýcha. On rieši nejakú vec a ty to fotíš. Ja nefotím. Však on sa vydýcha. On nechce plvať, môže, keď sa to stane, tak to vyšpekne. Áno. Ale on sa vydýcha. On sa vydýcha. On sa môže aj vydýchať ešte. No môže sa vydýchať, kaninku. Tak, čo to ti vypijem a ešte si dávam Red Bull zvyčím. Fico, děkuji ti, že jsi mě neotyčkoval. Ty nevíš, že ja už chcem hodinu cigaretu a tady mám pokričený oný balík, lebo tam nemám. Čak, ale urobíš, že Ričínko, Nemáš cigaretu? nemám. Ty to furt natáče, kokot. Toto bude záverečné video a to bude to najlepší, more. To bude výstrih ze všetkých najlepších videí, čo momentálne máme. Riči, dávam si tam. A mi nalej a dolej. Fico? Počkaj. Pôjde, vodu. Ale to je pôjde, že si mŕtvola, ale kráčať víš. Nemôžem. Tak počkáme ho tu chvíľku, ne? Však je mu zlé. Jaké by bylo zlé? Ale dobre. Jaké by bylo zlé? Plán splnený. Počkaj, ja to musím vysvetliť raz, čo mi je soťakem. Jaké by bylo zlé a mňa Čo robíš? keď ti je zlé, musí sa vyblbať a ne natáčať. Vyblbať do pičej. To máš vyblbať tam? Ty káže na motórke! Ono, počúvaj. Ja píšim, ono je nevínko, nevínka. Ale nepičuj to na tej hlavy. Nepičuj to. Toto najtráme. Ivo robíte káluže, Ficovi. Ja to smejem, ty si ja viem, budu robiť zle. Robo Ficoko. Vo Ficolende. Fico Roboko. Robo Ficoko. Máš ten pohárek? Ja mám tam. Robo Ficoko. To som nalejal. Ale to bude fajn, Fico nám ukáže tie na piču. Ne, to je najväčšie pičovina. Ty máš na viac Red Bullu, ja tam mám na viac Red Bullu a iný tam dodaj vodku. Dobre? Poď sem. Digón? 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 To ti robí halus, to nemôže byť. Digón sa ti robí halus. To bude fajn. Tak toto bude také, to ti drbe. Nemôže byť, to nevidí. To nemôže byť Fico. Fico v živote to nespravil. Počkaj, držo. Ale jaké držo? Tak mám, po mu berem. Najzvodné.